Súčasťou rozkvitnutého záhonu. Trávnik tu nebude, tu vznikne krásna trvalková kompozícia. Môže byť aj niečo. Nebude tu ešte jeden vyvýšený záhon, ktorý bude robiť takého sparing partnera tomu vyvýšenému záhonu s dominantným prvkom. Celkom nečakané. Hlavný motiv je motorka, motorka a opäť motorka. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.